Vítajte v podcaste Destiny of People. Budeme vďační, ak nás podporíte na Hero Hero. Je to pre nás podsta, vďaka nej sa môžeme posúvať ďalej. No a vy zás vďaka tomu môžete sledovať celé rozhovory bez reklam aj s bonusovým obsahom. Oproti mne sedí mladý 20-ročný Michalovčan, ktorý sa nedávno vrátil pred pár dňami vlastne z cesty okolo sveta. Precestoval vyše 53 000 kilometrov a bol na nej takmer 500 dní. Na cestu okolo sveta sa vydal sám 3. júla 2023 na ikonickej motorke Java 50 Pionier. Počas nej prešiel 23 krajín naprieč Európou, Áziou a Amerikou. Oproti mne sedí Janko Drinka. Dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Zdravím, ja na úvod hneď popravím, bolo to cez 51 000 kilometrov. Už boli údaje dokonca, že aj cez 55 000. Áno, tak ja som našla tento údaj, takže ten je nesprávny, čiže 51 000. Aj presné číslo máte? Nezapamätal som si práve dnes, pretože dnes bol náročný deň, natáčame to večer a naozaj aj tie posledné dni boli veľmi, veľmi vyťažujúce, nabité. A v podstate len večer, keď si doma sadnem po celom dni, nalejem si vínko, tak vtedy si začínam uvedomovať, čo sa vlastne stalo a akú cestu mám za sebou. A že ste doma. Áno. Pri mamke. Asi najviac sa ona tešila, že ste prišli domov zdraví a spokojní a hovorili, že teda odchádzal chlapec a vrátil sa muž, tak som to ja počula. Ako to vnímate vy? Je to tak. Naučil som sa viacej v tých ľuďoch vyznať, viac vycítiť, kedy ako majú oni nastavené svoje hranice, aby ja som za ne nešiel a naozaj tie veci, ktoré sa medzi dospelými berú ako samozrejmosť. Pre nás mladých, keď vstupujeme od toho pubertálneho veku do toho dospelého, možno nie sú takou samozrejmosťou, ale to bola jedna z vecí, ktorá mi táto cesta dala. A ktoré to sú? Tie, ktoré nie sú samozrejmosťou? Tie dospelácké? Ako to nazvať? Neštvať ľudí. To je také asi najhlavnejšie. A tak nejak podľa ich prejavu, podľa toho, ako sa správajú, vycítiť, kedy spraviť krok vzad, kedy naopak byť odvážnejší. A na tej ceste človek stretne fakt naozaj tisícky ľudí. Dobrých, horších a práve kvôli tomu sa to človek naučí rozpoznávať. My sme sa vlastne bavili pred reláciou, že som sa vás pýtala, ako vlastne to vzniklo, že vy pôjdete na motorke okolo sveta. Bol to váš sen životný, alebo ako to všetko vzniklo? Aký je ten váš príbeh predtým, ešte ako ste sadli na tú motorku a prešli ten svet? Práve, že tak to absolútne nebolo, že by to bolo môjim životným snom, ale začalo to veľmi nevinne. V roku 2021 som sa vybral na cestu okolo Škandinávie. Keď už som sa blížil do Nemecka, bol jeden z posledných nádherných fjordov pri západe slnka neskorom. A tam som si povedal, že keď domov dojdem 10 000 kilometrov, že vtedy som sa bavil s číslom 25 000 okolo sveta. Že len cez tú Severnú Ameriku a som si hovoril, že bolo by to reálne možné. Čiže tam sa už začal rodiť ten plán aj postupne na tie financie, pretože ja som chcel tou cestou ukázať, že to nestojí možno také peniaze, ako by si niekto myslel, ale môže na to dotiahnuť obyčajný človek a v mojom prípade, keďže som bol študent, tak bolo to ešte väčšia výzva to ukázať, že sa to dá. Čiže už som vedel, koľko sa zhruba v tej Škandinávii dá zarobiť, koľko si môžem doniesť domov. Čiže na rok 2022 som sa tam vrátil na 4 mesiace. Týmto aj ďakujem pánovi riaditeľovi na mojej strednej škole obchodu a služieb tu v Michalovciach, že mi uvoľnil 1 mesiac z 3. ročníka a potom ešte 1 mesiac z maturitného ročníka už. Čiže spolu dokopy 4 mesiace som mohol v tom Norsku pracovať. Tam naozaj som sa snažil byť vyťažený do úplného maxima. Fakt, keď tam už bol jeden voľný deň, tak bolo to už pre mňa také zvláštne. Pretože rastli výdavky, ale príjmy boli na nule za ten deň. A každý mesiac som si postupne vytýčil finančný cieľ a za celkovú dobu som si nastavil také minimum,
že si domov musím doniesť 10 000, aby som mohol premýšľať nad ďalším pokračovaním toho príbehu tej cesty okolo sveta. Aby som vôbec sa do toho mohol pustiť. Podarilo sa trošku viacej, čiže už som bol v trošku väčšom pokoji, dalo sa už lepšie s tým pracovať. No a v podstate doma najdlhšie trvalo si nachystať tú motorku a potom už len na tú cestu vyraziť. Mm-hmm. A najmä do toho príbehu ma motivoval Pavel Suchý, o ktorom som už si čítal ešte pred tou cestou okolo Škandinávie. To je prvý Čech, ktorý na motorke, konkrétne na Jave 350 634, obišiel svet v rokoch 2013 a 2014. No a následne, ako som si chcel ísť pozrieť, keď som bol v Česku, tú jeho motorku, tak som tam natrafil na dve menšie 125-ky Čezety, ešte staršie motocykle, ako mal on, a tiež manželov z Nového Zélandu, ktorí si tieto motocykle vybrali na cestu okolo sveta. Takže vtedy som sa len utvrdil v tých svojich myšlienkach z toho fjordu v Norsku, že naozaj, ak sa troška v rámci sériovosti upraví ten motor na tom Pionieri, tak to vie mať podobný výkon a prekonať aj tie juhoamerické pohoria. Len tam to tiež bola jedna veľká otázka, či tá motorka s tým výkonom zvládne prejsť vysokú nadmorskú výšku, keďže tam rapidne každých 1000 metrov výškových klesá výkon motora. Takže na to mi nikto nevedel odpovedať, či to vôbec prejde ten kopec. Ale prešlo to. Prešlo. A vtedy mi aj spadol veľký kameň zo srdca. Ten už spadol v Mexiku, keď som šiel pod sopku Popocatépetl, pretože to bol taký prvý test ešte v tej Strednej Amerike, či sa vôbec má cenu púšťať do tých kopcov v Južnej. Čiže tam som bol úplne nervózny, fakt. Ráno som si pristal o 4:00, všetko pobalil, tak nervózne ráno chodil okolo motorky. To bolo pred tým dlhým stúpaním, ale tá motorka ukázala, že ten potenciál tam má. Bolo to ešte na asfalte, čiže na spevnenej ceste, kde tie kolesa nič nezabrzdí. Takže stále ešte ten otáznik potom pokračoval do tej južnej, až keď som spravil výškový rekord 5200 metrov na bývalé lyžiarske stredisko Čakaltaju v Bolívii, tak vtedy som vedel, že dokonca som sa dostal ešte vtedy do vyššej výšky, než Pavel Suchý bol so svojou silnejšou javou v Južnej Amerike. Wow. A boli ste pripravení na scenár, že to nedá tá motorka? Že čo budete robiť vtedy, ak by to v tých menších výškach nedala? No, riadil som sa heslom, že keď máme plán B, tak nefunguje plán A. Ale tak samozrejme dalo by sa to nejakým spôsobom obísť pobrežnou cestou, ale bolo by to veľmi smutné, keďže by som sa pripravil o Machu Picchu, Solnú pláň a práve to gro tej pôvodnej Južnej Ameriky s tými pôvodnými Indiánmi, čo fakt som sa na to tešil. Čiže dosť by ma to mrzelo, keby som sa tam nedostal. Janko, my sme hovorili aj to, že tá vaša motorka, vy ste vlastne kúpili niekde a ako ste si ju priniesli, ako ste na nej pracovali, ako ste si ju chystali na cestu? To ma zaujíma. No to bol tiež celkom zaujímavý príbeh, pretože ja som si už tú motorku zháňal dlhšie, som pozeral nejaké inzeráty a kamoš mi zavolal, keď som bol v Bratislave na zimnom plávaní, pretože ja sa ešte chodím otužovať, plavem v ľadovej vode. A vtedy bola nejaká akcia v Bratislave a mi zavolal, že spolu s jedným pionierom, ktorý bol troška krajší, troška oveľa viac krajší, fakt v pôvodnom stave cukrík, že si kúpil ešte jedného, lebo ten pán mu to chcel predať iba spolu. Aby tie motorky šli dve z domu. Z Trnavy to vzal do Bratislavy. Lenže ja som vtedy nemal vodičák na auto a aj keby som ho mal, tak ja som bol v Bratislave a
nechcel som nejako s tým haperovať, že by som povedal, že nie, že rozmyslím si to. Je proste áno, je tu motorka, ktorá je na to vhodná, spravíme s tou motorkou tú cestu. Tak dobre, slovo dalo slovo. Stretli sme sa na železničnej stanici, vyložili sme pioniera a... Do vlaku, hej? No a to bola tiež otázka, že no teraz ako? No. Tak som To ste kúpil... kúpali lístok na motorku? Som kúpil lístok na bicykel. Aha. A ešte nejaká pani mi to tam hore pod chodom pomáhala tlačiť na schodoch. A to ešte nevedela, čo zažije tá motorka spolu s vami. A potom sme to naložili ku miestu na bicykle. Ale tiež v Bratislave bol ochotný sprievodca, čiže pomohol mi to naložiť. Ja som sa potom obával, že ako to vyložíme tu u nás v Michalovciach, lebo u nás nemáme tie viac zdvihnuté stupienky, áno. A podarilo sa aj vyložiť. Podarilo sa, len v Spišskej Novej si boli troška reči okolo toho, že smrdí benzín. Toto. A tak ja s tým nesúhlasím, že smrdí, lebo to je... Vám to vonia. To je aroma, áno, to je... Čiže tak prišla motorka do Michaloviec a Áno. vy ste ju dávali do poriadku ako dlho a ako ste sa vlastne na tú cestu pripravovali. To ma zaujíma. To ste si robili normálne, že mapy, plány, rozpočty, kde budete, ako to vyzeralo, jedlo a tak ďalej. Presne takéto plány som si robil s tou motorkou. Čo vylepšiť, kde spevniť trošku rám na to, pretože tam šli tie kufre ešte dozadu. Takže na to som si robil plán a potom ostal nejaký pol rok, 4 mesiace sa blížil ten odjazd. Ten dátum je veľmi dôležité si stanoviť, pretože to potom už toho človeka tlačí. Aha, lebo nemohli ste len tak, že pôjdem asi vtedy, hej? Ale proste vy ste mali presný to termín. sa stále bude odkladať, keď si to človek takto povie. Proste na akúkoľvek cestu treba si stanoviť dátum. Vtedy idem. A idem. Áno. A už sa to k tomu datumu stále uberá viac a viac. No a v podstate jediné vízum, čo som potreboval vybaviť, bolo do Ruska, do Spojených štátov, do Korei, Kanady. Máme online registráciu na slovenské pasy. Takže to ste zvládali aspoň v tej takto. dobe to tak bolo. Áno. A v podstate len to vízum sa vybavilo a nejaké veci, čo som so sebou musel vziať, ale ináč proste rozlučiť sa. Dať mamke Vidíte ma pusu. teraz, hej. Hej. Janko, ja keď idem na dovolenku, ja sa neviem zbaliť do jedného kufra. Vy ste išli na cestu okolo sveta a ste sa potrebovali zbaliť na motorku. Ja neviem, čo ste si vlastne brali so sebou. A ešte dokonca za jednu noc pred štartom. No, tak, to je ďalšia vec. Asi plavky nie. Či mali ste aj plavky? Tak ja som sa ako šialená maniačka balil, hlavne čo sa týka naradia. Náradia, aha, na motor. 4 pilníky, hoci jeden by postačil, maximálne 2. Áno. Kopu zbytočností som si so sebou vzal, ale takých, že... Čo bolo také napríklad zbytočné? Tie pilníky som nevyužil. Dobre, že som spravil, že som si vzal sekeru, ktorá zároveň slúžila ako kladivo, ale mohol som si ňou narúbať drevo, keď som niekde stanoval, že som si spravil táborák. To bola dobrá vec. A veľa ľudí to pokladá za zbytočnosť, že som nesol so sebou 7 reťazí. A na čo boli tie reťaze? Reťaze boli na motorku. No. Takto pohonné reťaze, sekundárna reťaz. To je z výstupu od prevodovky na pohon zadného kolesa. Čiže v prípade rôznych terénov ako keby? Či? Nie. To bola stále rovnaká reťaz. Lenže na tom Pionieri je najmenší normovaný rozmer a vo svete sa veľmi ťažko vyhľadáva. U nás na Slovensku, v Európe máme dostatok týchto vecí. Aj celkovo dostatok všetkého, kvalitných olejov, a to sa nevedomujeme, a za celkom relatívne super ceny oproti svetu. Kde sa to oveľa ťažšie zháňa, proste sú s tým problémy. Takže tie reťaze som si so sebou vzal s tým, že reťaz bude meniť intervalovo s olejom v prevodovke, keďže máže aj spojku, aby tam stále bol čerstvý, každých 6000 kilometrov. Na tej jednej reťazi by to potiahlo oveľa viac kilometrov, ale tam bol problém v tom, že by som už musel meniť celú reťazovú sadu, čiže aj ozubené kolieska na tú reťaz. Rozumiem. To sú tie... A ja som sa snažil, aby ku tomu veľmi nemuselo dochádzať, lebo ku tomu potrebujem ďalšie brúsku, flexu,
nejakú diaľničku, nejaké zazemie a tie zuby sa rýchlo hlodajú na tej jednej reťazi. Tak ste tomu a predchádzali. zase nechcel som tie zuby viacej brať. Rozumiem. Takže 7 reťazí som so sebou niesol, ale až od Litvy. Lebo môj partner, reťaze ČZ, mi to nestihli dodať tu domov do Michaloviec, Na ten termín, aha. lebo sa to riešilo na poslednú chvíľu. Uh-huh. Už z mojej strany na veľa vecí sa pozabúdalo, sa to potom snažilo všelijak dobehnúť. Čiže mi to poslali do svojho dealera, nie v Litve, ale v Lotyšsku. Uh-huh. Tam som ešte na ne čakal 3 dní, dokedy mi dojdú v Rige, v hlavnom meste. A tých 7 reťazí bola taká vec, že veľa ľudí sa chytí za hlavu. Že na čo? Ale vy ste vedeli, že ich potrebujete. Áno. A neskôr aj k tomu došlo, že už keď došli tie nové, tak sa naspäť išlo druhé kolečko s tými, čo začínali. Uh-huh. Som si povedal, tak tá ešte je dobrá, tá ešte nie je tak úplne vyťahaná, tak pôjde ešte tá. A ešte aj to číslo 7 také rozprávkové. Že prečo práve 7? 7 to bol vyrátaný interval, už si nepamätám na koľko. Na tie kilometrásy, ktoré ste prepočítavali. Som si tak rozrátal každých 6 000. Zhruba tak. Áno, že by to došlo domov. Prečo sám? Neuvažovali ste nikdy, že pôjdete s niekým? Že vlastne predsa len tá dlhá cesta, tie dlhé dni sám stále tak ako... Nebáli ste sa toho, že budete sám? Keď som bol rozhodnutý, že na tú cestu pôjdem, tak samozrejme hral som sa aj s myšlienkou, že zoberiem niekoho. Ale povedať niekomu, teraz vypadneme na pol roka, 8 mesiacov, nevieme, kedy sa vrátime, nevieme, či to dokončíme, potrebujeme ti nachystať motorku, ty sa s tým musíš nejako vysporiadať, že ideme na cestu okolo sveta, tak to ste nevideli. To sa vymazalo nejak samé. Uh-huh. Nevedel som, s kým by som do toho šiel. A zároveň ja som taká osobnosť, že pre mňa by bolo to asi ťažšie s niekým, že tá ponorková choroba by skôr došla, lebo rok a pol bojovať s colníkmi, ako som už spomínal v nejakých rozhovoroch, že v tom sedle sa vystriedajú všetky emócie, aké si človek dokáže predstaviť. Ja som si niekedy myslel, že tí slavní cestovatelia, ako napríklad u nás bol Zigmund Hanzelka, že oni sú stále nad vecou. Aspoň tak to na mňa pôsobilo. A nebolo to tak. Ale oni tiež v jednom rozhovore priznali, že vôbec. Pán Miroslav Zigmund priznal, že na tých hraničných prechodoch tiež mali niekedy vývrtku a jednoducho to bez tých emócií nejde. A ste sa zasmiali, aj ste si poplakali? Bola aj taká chvíľa, že vám bolo do plaču? Vyslovene, že by som musel plakať, nie, ale... Ale ťažko. Ale nervy boli, keď niekto ma naťahoval, povedal, vybal ešte to, ešte ten papier potrebuješ, my ti to tu neofotíme, hoci tam mal kopírku za chrbtom, musíš ísť do stánku, kde to kopírujú. Mm-hmm. Že nechceli pomôcť niektorí. Áno, ale to na hraniciach, hlavne v tej Strednej Amerike, to tak beží. Že to je tam masaker to prechádzať. Mm-hmm. Takže tie emócie patria k tomu a takisto človek sa ich potom postupne naučí troška ovládať, troška ukočírovať. Už vie, kedy čo príde. Aj keď je na tej ceste sám, je človek s vlastnými myšlienkami. Takže už som vedel potom odhadnúť, počkaj, teraz ďalší prechod, sa tu naštveš, tak už je to zbytočné. Už som vedel tie náznaky, ako to na mňa prichádza. Z čoho bol najväčší strach? Mali ste z niečoho strach, keď ste išli na tú cestu? Alebo niečo, čo bolo vo vás také, že čo sa môže stať? Strach bol z tých kopcov, z tých vysokých hôr. Či to vôbec prejde. A také, že zvieratá na ceste, alebo nejaké niečo, alebo nejaká búrka strašná, alebo snehové, nič? Skôr tí úradníci, keď nedajú razítko, tak to sú dobré zvery. Že medvede nie, ale úradníci, hej? Tí sú oveľa tvrdšie zvery. Čiže tých som sa bál, že to niekde na tom zlyha. A aj som sa obával, ako dostanem motorku z Južnej Korei alebo z Ruska z Vladivostoku na druhú stranu Zemegule. Pretože dostať motorku z Južnej Ameriky do Európy alebo
opačným smerom. Ešte teoreticky robí to veľa spoločností, je v tom konkurencia, čiže aj nejaká cenová rentabilita je v tom, ale z Južnej Korei prísť do prístavu, povedať, tu mi toto malé červené pošlite za oceán, ja tam za tým preletím. Či tam to dôjde vôbec, hej? A kedy to dôjde? To sa v tej napríklad Koreji takto absolútne nerobí. A ako sa to robí? No, na to som sa snažil prísť a popravde som na to ani neprišiel, pretože došiel som tam v septembri. Oni tam majú nejaký deň vďaky zdania, to sa naťahuje na viacero sviatkov. Potom bol problém s tým, že moju motorku označili ako nebezpečný náklad. Oho. Nie, že by mohla im vybuchnúť, ale je tam nejaký späťak, mohli by ju odreť a že ja som ich potom nežaloval, tie spoločnosti. Čiže musela ísť v drevenom debnení. Potom zháňať niekoho, kto mi to spraví do drevenej debne. Kopu ľudí. Už len ten posledný deň, čo som jazdil na motorke, v tom Busane, druhom najväčšom korejskom meste, som mal ísť 15 kilometrov do prístavu, kde už na motorku čakala bedňa. Ešte ju tam dorábali a tá cesta sa natiahla na 60. A to počítam so zákazami vjazdu na obchvaty, mosty, s pleťou malých uličiek, jednoducho križovatky komplikované. A to ešte človek pracuje len s ich navigáciou, s ich aplikáciou, pretože Google Maps tam nefungujú. Mapy CZ, akékoľvek iné mapy, okrem ich, tam nefungujú. Oni to majú kvôli tomu, aby ich severokorejci nesledovali. Aha. Že si to vedia Chrániť ustrážiť ako. tie svoje mapy, áno. Wow, to ste sa veľa nového aj dozvedeli na tých cestách ešte o takýchto veciach. Takže, ako ste spomínali, teda tie strachy boli hlavne z tých kopcov. My keď sme doma, tak často nás prepadajú nejaké strachy alebo hovoríme možno o ľuďoch, že sú takí a takí. Akých ľudí ste vy stretli na svojej ceste? Boli to väčšinou takí, že dobrí ústretoví ľudia, alebo keby ste to tak percentuálne mohli povedať? Boli aj takí, ktorí vám veľmi pomohli? Ja som sa išiel obzerať, čo sa tu nachádza. Len takže preskúmam, čo je tu. A nejakú pani, tam na konci bol domček a v ňom stala pani a tá sa vystrašila. Pretože sú to nebezpečné krajiny a aj tí domáci za všetkým vidia to potenciálne riziko. Ona sa vystrašila a o 15 sekúnd došiel pravdepodobne jej syn a už s namierenou pištoľou. V Južnej Koreji som jedol chobotnicu, ktorá bola tesne usmrtená, ale ešte stále mala živé chapadla. Tie nervové zakončenia stále pracovali. A to ste toto zjedli? Ale to je ináč aj jedno z najnebezpečnejších jedál na svete. Tým ľuďom patrí veľká vďaka, čo mi vtedy pomohli. Takisto pánovi Košťovi zo Zemplín veterán klubu, ako aj ostatným ľuďom z nášho veteránskeho klubu. Lebo fakt, konkrétne s pánom Košťom sme boli v kontakte takmer každý deň, ak sa dalo. Som volal len s mamou. A s pánom Košťom. Áno. Pozdravujeme. Či bolo potrebné niečo, tak stále bol pripravený mi pomôcť. Super. Až do tej poslednej chvíle.